Jazda. Obrovská příležitost. Dobrodružstvo. Určite asi ten záver, myslím, že bolo, že aha, že to som ani nečakala, že sa z toho zrodí to, čo sa zrodilo, takáto výborná spolupráca a že sme dokázali tesne pred tým finále deň založiť spoločnosť a dohodnúť sa, 4 ženy v online priestore, takže to vnímam ako zázrak. No, obrovský posun je vôbec to, že sme sa dali dokopy, protože predtým to bol v podstate nejaký taký ako môj projekt. Já ještě doplním, že na začátku jsme vlastně měli natočený kajčíný kurzy a dneska už máme 3 nový kurzy natočený, jeden v angličtině, 2 v češtině. Pre mňa náročnejšie vlastne bolo to právo, pretože ja ten právny jazyk až tak úplne neovládam, takže bolo to pre mňa náročnejšie a možno finančný plán. Ja to vnímam ako veľký priestor možnosti stretnúť ľudí, ktorými možno raz bude niečo spoločne tvoriť. A to je úplně úžasné. Já bych řekla, hlavně dejte to vědět všem okolo a pozbíráte si potom takový skvělý tým. My sme veľmi aktívne, my skrátka ako nečakáme na to, až nám padne nejaká investícia, ale už teraz máme naplánované kampane, takže v najbližších dňoch dáme do poriadku náš aktuálny web a budeme spúšťať prvé predaje.